páni, prajem všetkým pekný večer. Vítam vás na pôde úradu vlády Slovenskej republiky, kde sa stretávame na tlačovom vyhlásení ešte vlastne počas druhého rokovania vlády Slovenskej republiky. Dovolte mi nám privítať predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Igora Matoviča. Vítame ministra zdravotníctva, pána Mareka Krajčího, ktorému zároveň odovzdávam slovo. Nech sa páči. Pekný večer prajem. Ako viete, tá situácia epidemiologická na území Slovenskej republiky je veľmi vážna. Napriek zákazu vychádzania, ktorý bol prijatý v podstate pred Vianocami a potom sprísnený od nového roku, sa nedarí znižovať počty pacientov, ktorí prichádzajú do našich nemocníc, čo sú tie tvrdé dáta, ktoré v podstate hovoria o tom, akým spôsobom aj tie opatrenia, ktoré máme prijaté, aj to celoplošné testovanie, ktoré sme mali, môže zraziť tú incidenciu nových ochorení a teda mohlo by aj znižovať počty hospitalizovaných v nemocniciach. Žiaľ, nedieje sa tomu tak. Ako dôvod je určite ten, že máme tu obrovskú prevalenciu tej britskej mutácie, ktorá je oveľa infekčnejšia. A na to aj britskí vedci upozorňovali, takisto aj Európska komisia, že pri tejto mutácii štandardné opatrenia typu zákazu vychádzania, pokiaľ by mala prevalenciu napríklad 100% v populácii, už nestačia a štandardný lockdown nezaberá a reprodukčné číslo pri ňom je viac ako 1 až 1,2. U nás je teraz reprodukčné číslo mierne nad hodnotou 1. A chcem určite poďakovať všetkým ľuďom, ktorí dodržujú tie opatrenia, pretože keby sme ich nedodržiavali, tak by sme veľmi rýchlo mohli sa dostať až do nekontrolovaného šíreniu vírusu a zažili by sme hrozný kolaps z našich zdravotníckych zariadení. V každom prípade do zdravotníckych zariadení dennodenne pribúdajú noví pacienti, vidíme to na tých číslach, a preto všetci sa oprávnene pýtajú, že čo ďalej? A samozrejme, odpoveď je veľmi jednoznačná. Musíme očkovať, musíme rýchlo očkovať. Avšak v tejto situácii žiaľ dodávky z Európskej komisie, ktoré sme mali zazmluvnené, nielen my, ale aj ostatné krajiny Európskej únie, meškajú, výrazne meškajú a samotná Európska komisia vyzýva členské štáty, aby tým spôsobom hľadali aj iné spôsoby získania vakcín. A ja som práve preto zvolal pandemickú komisiu, ktorá prišla s uznesením a teda na základe odporúčení pandemickej komisie vlády, konzília odborníkov, poradného orgánu pandemickej komisie vlády Slovenskej republiky, pracovnej skupiny pandemickej komisie vlády pre vakcináciu, pracovnej skupiny pre imunizáciu Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Na základe odporúčania hlavného hygienika Slovenskej republiky, hlavného odborníka pre infektológiu Slovenskej republiky, hlavnej odborníčky pre epidemiológiu Slovenskej republiky, prezidenta Slovenskej infektologickej spoločnosti a prezidenta Slovenskej spoločnosti alergológie a klinickej imunológie som priniesol nad vládu návrh zabezpečiť dostatočné množstvo vakcíny Sputnik V vzhľadom na neustále sa zhoršujúcu epidemickú situáciu v Slovenskej republike a nestabilné meškajúce dodávky vakcín registrovaných Európskou liekovou agentúrou a obstarávaných Európskou komisiou. To uznesenie, ktoré ste možno už aj mohli vidieť, bolo veľmi ústretové, bolo samozrejme založené na absolútnej dobrovoľnosti, takže samozrejme o túto vakcínu vieme, že majú naši občania záujem. A mnohí dokonca vďaka tejto vakcíne by sa nechali aj zaočkovať. Je to relatívne zaujímavé percento, máme k tomu aj samozrejme prieskum verejnej mienky. Takže bolo by to naozaj na úplnej dobrovoľnosti, takisto lekárov, ktorí by podávali túto vakcínu, ako aj ľudí, ktorí by sa nechali zaočkovať. Tí by boli prihlásení v špeciálnom registri a očkovaní vo vyhradených vakcinačných centrách. Mali sme predbežný prísľub dodania týchto vakcín už na koniec februára v dávke pre 80 000 ľudí. Žiaľ, toto uznesenie sa nám dnes nepodarilo prijať, pretože koaličný partner na vláde toto uznesenie vetoval. Ďakujem pekne. Povedzme si realitu, akú máme. Mnohí ľudia na Slovensku volali potom, aby sme počúvali odborníkov a odborníci navrhovali, treba prijať lockdown. Máme lockdown a lockdown nezabera. Potom ľudia hovorili, že
Nechajme to len na odborníkov a nechali sme to len na odborníkov a máme druhý týždeň, končíme pomaly, kde ideme podľa COVID-automatu, ktorý navrhli len a len odborníci. Nezaberá a čísla nám práve začínajú rásť. Za tejto situácie sa javí ako kľúčové východisko maximálne zrýchliť očkovanie, to znamená čo najviac ľudí, čo najskôr zaočkovať. Za posledné dva týždne som mnoho hodín strávil rozhovormi s ľuďmi v Ruskej federácii o zabezpečení vakcíny Sputnik V pre Slovensku republiku. Už budúci týždeň sme mohli mať k dispozícii 160 tisíc dávok. Predložili sme takéto uznesenie, alebo teda uznesenie o tom, aby sme aj uzatvorili zmluvne takúto zmluvu a mohli nakupovať naozaj v 100-tisícových množstvách a zabezpečiť pre našich ľudí vakcínu, ktorá je mimoriadne kvalitná. Štúdia, ktorá bola zverejnená v špičkovom medicínskom časopise Lancet, určite viete, Lancet, myslím, ako dopadla. A veľmi ma za tejto situácie mrzí, že koaličný partner dnes vytiahol najvyššiu zbraň a v podstate povedal, že na Slovensku sa o Sputniku vôbec ani baviť nebudeme. Uznesenie, ktoré musíme prijať, keď takýto nákup by sme chceli zrealizovať, práve preto, aby pán minister mohol začať konať ako minister zdravotníctva, aby mohol uzatvárať kontrakt, keďže podľa aj pandemického plánu ministerstvo zdravotníctva je oprávnené uzatvárať zmluvy na nákup vakcín. Nevieme prijať bez toho, aby sme ho prijali na vláde, ale koaličný partner Za ľudí povedal nie, vetujeme. Nebudem to komentovať, aj keď by som možno chcel, ľudia si urobia názor sami. Milióny ľudí na Slovensku dnes čakajú na to, aby sa dostali do poradia, aby mohli byť zaočkovaní. 100 000 ľudí navyše by sa očkovali len vtedy, ak by mali k dispozícii napríklad konkrétne túto vakcínu. Prieskum môžeme zverejniť zajtra, máme ho k dispozícii ešte spred dvoch týždňov. Čiže by sme zabezpečením tejto vakcíny výrazným spôsobom zvýšili počet zaočkovaných ľudí, to znamená výrazne zvýšili kolektívnu imunitu, to znamená výrazne sa chránili navyše. Ale nie. Miesto hľadania riešení sme dnes bohužiaľ asi povýšili politiku. Uznesenie bolo napísané veľmi ústretovo v tom, že vakcíny by sa používali až potom, ako by bolo kladné stanovisko štátneho ústavu pre kontrolu liečiv, alebo ak by prebehla táto vakcína registráciou cez Európsku liekovú agentúru. Napriek tomu, že sme sa snažili vyjsť v ústrety a snažili sme sa nájsť cestu, s ktorou by mohli byť všetci spokojní, alebo riešenie, koaličný partner, ako som povedal, vytiahol najvyššiu kartu a povedal, že tento návrh vetuje, to znamená blokuje nákup vakcíny Sputnik V na Slovensku. Ďakujeme veľmi pekne. Pokračujeme v rokovaní vlády. Áno, keďže sa pokračuje v rokovaní, tak ďakujeme pre túto chvíľu všetkým. Do počutia, dovidenia.